Nádhernú Veronu si kedysi obľúbil aj samotný Shakespeare a mesto sa tak stalo dejiskom príbehu Rómea a Júlie. Rodiny Montekovcov a Capuletovcov zvečnené v tejto slávnej hre v stredovekej Verone skutočne žili a niektoré stavby, ktoré im patrili, tu stoja dodnes. Patrí medzi ne aj stavba označovaná ako Jún dom. Hoci nie je potvrdené, či dom rodine naozaj patril, rozhliadnuť sa z pôvabného balkóna určite stojí za to. Okrem toho, že Verona je dejiskom slávneho milostného príbehu, ponúka svojim návštevníkom mnoho iného. Nachádza sa tu napríklad aj najlepšie zachovaný rímsky amfiteáter v Taliansku, Arena di Verona. Jeho história siaha do 1. storočia nášho letopočtu, kedy sa tu organizovali festivaly a gladiátorské zápasy. Dnes sa tu usporadúvajú výhradne klasická operné predstavenia a popové koncerty. Na pódiu tu zažiarili aj také hviezdy ako Adele a Paul McCartney. Na námestí Piazza delle Erbe môžete obdivovať ďalšie honosné stavby, ako je zvonica Torri dei Lambertiho z 12. storočia alebo navštíviť niektorú z živých kaviarní a trh, kde sa predávajú rôzne produkty z veronskej provincie. Našli sme si pokojné miesto na vychutnali si espresso či pivo v deň mojich narodenín.